Ko vám chýba? Dve. Tam nehľadajte, tuto pomôžem vám trošička, no. Tuto musím nahľadať. Vy máte Pinokio? Áno. Pinokio. A presne, vy ste výborné. To kto je prvý? Vy to už máte. Máme iba prvé, kto má? Všetci. Ja už mám, my už máme. To som ja zložila. Výborne, teraz si sadkajte k tomu a skúste to vyspelovať. To je 8. Budete to vedieť vyspelovať, A čo ako robí? Ježibabe? Čo robí? Ako sa speluje, povedzte. A myslíte tú abecedu? Teraz si to ešte vyspelujte, aby ste to vedeli vyspelovať. Víte heslo, lebo odmena nebude. Kráľovná. Áno, ale nemáte to zložené. Ježibabka si to ide skontrolovať. Môže nakúknúť. Ja nakupujem. Pozerám. Títo futbalisti dobre zložili. No. Všetci pomáhajte. Že už príde, tak musíme sa pochopať. Áno! A tento chlapček, aký je krásny. Ja sa strátila moc. Aj tento. Čo sa vám strátilo písmenko jedno? Áno. Tak ak viete, aké to je, nevadí, len to zložte. Poskladajte ho a vyspelujte mu, dobre? Nie je to zložené. Tak. No, a to vám prepáčime, lebo viete, čo to je. Dobre. Ja nemáme L. No, ďalej som vám strátila. Spelujme. Nemusíš, Martinko, hľadať, spelujte. Tuto je. Nevidíš, tak ho tam rýchlo daj. No ešte raz, bolo to veľmi slabé na futbalistov. Na konci je čo? A teraz skúsi Matúško sám. K, R, A, L, O, V, N, A. Krásne. Super paráda. Super, teraz chcem ešte pršteky vaše vidieť. Čakajte tu si to môžete zložiť a čakajte. Čakajte tam, sadkať si. Na porade čakajte, sadkajte. Ticho je tu Ježibaba, tichučko. Čo ste dobré ho prežili? No. Nič. Čo ste prežili? Ja chcem. Ja vás kamerujem. Super. Kameruje nás. Ale stále tu nechcú povedať. Poďme. Tak nie. Ahojte, Alicka. Ahoj. Dobre, tak poďme ako iným. Napríklad to. Tak, ahoj. Víte sa. Ahoj. Nechcem. Alicka vrau. Čo? Vrau to bude na počítači. Čo mám povedať? No nič, ako sa máš. Dobre sa mám. No, že my sa... Počkaj. Prosím. Čo? Ty sa už nemôžu, lebo musím... Veronika sa ťa pýta. Čo? Veronika sa ťa pýta. A čo sa ma pýtaš? Ako sa máš? Á, dobre sa mám. A čo som robila? Ale ty prečo vždycky len za Saškou, že sa chcel... Čo sa ti tu najviac páčilo? Neviem čo, ale asi všetko. Ale najlepšie sa mi páčilo, že sme všetci vyhrali. A ja myslím... Niečo si odpovedala. Môžeš ísť ďalej. Na našej stránke, nie na vašej. Ako Saške. Vy máte stránku? Ja som sem. Hej, Alicka, vy máte stránku. Veronika. Ako sa ho máte? No, veľmi dobre. Čo sa vám tu páčilo? No, čo sa nám páčilo? Najviac sa mi páčilo, keď... Čo sa vám páčilo? Malo
Ale čo sa vám páčilo? Teraz musíme využiť ako namalované. Všetko sa mi úplne páčilo. Dobre. Ako sa má? No ešte niečo. Tak čo? Hoci čo? Neviem. Nie, tak už ideme kulišne, neviem na týmto. Nie, poďme preč. Poďme pani učiteľke. Bečke. Ďakujem pekne za opýtanie. Dobre, a ty sa máš ako Veronika? Dobre. Strašne veľmi stručne odpovedáš. Povedz, ako sa ti páčil dnešný výlet? Všetko sa mi páčilo. A výborne si hrala futbal. Ďakujem. Budú mne kopať. Daj ešte malú. Ešte malú. Poď za mňou, kamera. Nechoď len sem. Nie, my sa... Nie, že expertka, ale ona mali ale skúsime povedať, že či by nešla. Ako sa mi tu páči, veľmi sa mi tu páči a už som rada, že pôjdeme domov a že sa nikomu nič nestalo. Uja sa opýtajte. Radšej ty toho. To nechcem. Ja nechcem. Zuzanu. Ideme sa ešte minút. Zuzanu. Zuzka, ty si unavená. Ale počkaj, ešte Zuzanu. Ešte Zuzanu. No prawie niečo. No tu som už nebol možno 10 rokov. Prawie niečo Zuzanie. Pýtaj sa niečo. Dobre. Pýtaj sa niečo. Chceš kameru? Ako sa máte? Pani Zuzka. Chcem, poďme sa vymeniť. Poďme sa to opýtať malej Elišky. Ako sa máte, pani Mária? Dobre, už teraz ty, hej? Nie. Albo nie znam. Poďme precaš. Ako sa máte, pani Marcinka? Ako sa máte, pani Marcinka? Dobre. A čo sa vám sem najviac páčilo? Všetko. Chceli by ste ísť domov, alebo ešte nie? Chceli by ste ísť domov, alebo nie? Nemôžeš, to je pani učiteľ. No, teraz, pani Mária, ako sa vám sa páči? Ale tak krásne. Čo sa mi stalo? Neviem, čo sa mi stalo s tým.